Čaute. Dala som si chvíľu pauzičku a bežím. Ja mám 48-hodinový pôst, pretože si chcem trošku akože vyčistiť aj ten žalúdok, chudák, ktorý by z času na čas potreboval byť vyprázdnený. Myslím, že takže úplne, že iba voda a nič. A robím to vždy, že aj keď mám pôst, ako teraz, tak normálne, že idem bežať. A ak by si niekto myslel, že keď nič neješ, že iba piješ, že nemáš silu, nemáš energiu, tak ako vlastne opak je pravdou. Opak je pravdou. Že máš ešte viacej sily ako inokedy. A naozaj nič nejem. Ak ste ma niekto videli dnes v reštaurácii, lebo som bola, aj som tam pár ľudí známych stretla, ale mohli ste si všimnúť, že ja som nejedla vôbec nič. Ja som tam proste len sedela a bola som tam iba s niekým, ale ja som nejedla. Pretože to proste dodržiavam striktne. A keď nie ješ jeden deň, 1,5 dňa, už potom ti aj to jedlo prestane chýbať. Ako jasné, že prvých 24 hodín to sú akože také muky, lebo máš hlad, máš chuť zjesť čokoľvek. Ale keď to vydržíš, prejde to. To je iba o sebadisciplíne znovu, čo stále omielam. A všetko sa dá. Počujeme tu také čudné zvuky, to ide dolu z mesta, som nad Banskou Bystricou. 2 kilometre som bežala hore do kopca bez zastavenia. Dolu je Radvanský jarmok, čo som si až teraz uvedomila, že dnes začal. Takže možno akože väčšina obyvateľov tohto mesta je teraz tam. Minimálne ďalšie 3 dní tam všetci budete. Tam nasávať asi zase a neviem, kolotočovať sa, alebo čo sa tam dá robiť. Jediné, čo sa tak vie predstaviť, že ísť podporiť nejakých výrobcov, pretože sú tam proste aké stánky, kde ľudia z celého Slovenska niečo predávajú. Tam občas zvyknem prísť. Tá som si už aj kabát kúpila raz. Ale inak ma to ako veľmi neláka. Možno nejaký dobrý koncert, ak bude. Neviem, či náhodou Polemik by mal byť, možno zajtra. To si možno pôjdem pozrieť. To sú skvelá kapela. To je. No a toto video prečo točím? Inak mám slúchatka. Nie, že by som nejakú hudbu počúvala, ale neviem artikulovať. Ale púšťam si vždy afirmácie. Chcem vám povedať, že na čo je dobré napríklad bežať alebo robiť akýkoľvek šport, chodiť plávať a tak ďalej. Občas mi niekto napíše, ako aj včera, že ako si môžem sama o sebe povedať, lebo som to v nejakom videu asi povedala, že my úspešní ľudia, alebo že sa cítim, že som zdravá, som pekná a tak. Počúvajte, to je presne to zdravé sebavedomie. To nie je žiadna pýcha, to je tá sebaláska. Naši rodičia, čo do nás vkladali? To, že sme sprostí, hlúpi, furt nás na niečo napomínali, tam nechod, toto nerob, príď domov a všetko nám len zakazovali, prikazovali. Ja som nikdy nepočula žiadne pochvály od mojich rodičov, iba ako som sprostá a nepamätám si aspoň, že by ma za niečo chválili, alebo že by boli na mňa pyšní a pritom dôvodov bolo veľa. Ale prečo to hovorím, že keďže nám tí rodičia nedávali žiadne tie pochvály a že by z nás to pekné a dobré proste vytiahli von. Lebo keď niekto povie, že wow, že krásne hráš na klavíri, tak vieš, že asi som dobrý klavírista a ideš sa tomu venovať, lenže keď ti všetci vravia, že na čo to robíš, aj tak nebudeš klavírista, tak potom to vo vás zabijú ten talent. No a ja keby som tak skoro neodišla z domu, tak by to bolo tiež vo mne zabité všetko. Nebola by som dnes tým, kým som. A to som si tým úplne istá, že keby som neodišla z toho hniezda, kde som žila, kde v podstate som dostávala len tie zlé programy do hlavy, ako je všetko strašné, aké sme všetci chudáci a chudobní, aká som sprostá a teda. Keby som odtiaľ neodišla, tak dneska naozaj nie som nikým. Ja
Ja len tomu vďačím, že som mala tú odvahu odísť a išla som si svojou cestou. Preto ja dosahujem výsledky, preto ja si plním sny, preto idem za svojimi cieľmi a vždy sa mi proste splnia, lebo na tom pracujem. Ale keby som žila tam, kde som žila, tak by zo mňa, myslím si, nebolo nič. Skončila by som zle, lebo vás veľmi ovplyvňuje prostredie, v ktorom žijete. Proste s kým trávite najviac času a kde sa pohybujete, tak vy to na seba podvedome nachytávate. Tie spôsoby žitia, rozprávania, vyjadrovania a proste žijete s niekým, kto si myslí, že život je strašný a proste aj tak budeme vždy iba chudobní a všetko je drahé a sny sa neplnia, to len nejakým šťastlivcom. Pokiaľ v takom niečom vyrastáte, tak určite budete len to isté aj vy žiť a budete toto isté vy ďalej hovoriť a robiť. Tým chcem povedať aj to, že prosím vás, keď máte deti, a hlavne malé deti, alebo aj väčšie deti, to je jedno. Chváľte ich, podporujte ich v tom, čo im sa páči, čo ich láka, po čom oni túžia. Pretože naše decká, každé dieťa, to už je samostatný človek, to už je samostatná osobnosť. On už má svoj život, svoje túžby, svoje potreby. Nemajú nič spoločné s tými našimi. A my im môžeme dávať proste nejaké dobré vzory, to je fajn. Ale väčšinou tí rodičia dávajú len tie zlé vzory svojim deťom. Pretože väčšina tých rodičov jajka nad životom, hovoria, ako je všetko naozaj strašné a drahé, sledujú politiku, sledujú blbosti v telke a potom podľa toho vlastne posudzujú ten svoj život. Pričom to s tým vôbec nejak nesúvisí, keďže realitu si vieme tvoriť my sami. Ale čo som chcela povedať, že veľa ľudí, čo ja poznám a majú deti, a dokonca aj maličké deti, hrešia, všetci používajú invektívy, či muži, tak aj ženy, matky. Katastrofa. Fajčia, príde piatoček, idú sa opiť. Sledujú tie správy v kuse a chytajú sa na to, úplne ich to pohlcuje, čo tam v tej telke, čo tam kto povedal. To je presne, toto je pravda, určite, čo tam povedali, to presne tak bude. A tiež pozeranie nejakých hlúpych seriálov, proste tí rodičia, akým sú vzorom pre svoje deti? Ja nehovorím, sú aj takí, ktorí decká vedú od malička k tomu, že športovať, chodiť do prírody, krásne sa vyjadrovať, ale takých je minimum. A tie deti majú väčšinou blbé vzory v tých rodičoch. Pretože naozaj, že ak aj náhodou nepijú a nefajčia, tak určite hrešia a proste sú toxickí nerváci. Čo tým deťom ukazujú, čo im odovzdávajú. A takisto, čo som predtým povedala, že treba naše decká podporovať v tom, čo ich baví a po čom oni túžia. Ale určite som tým nemyslela, že nechať ich vysedávať s mobilom, s tabletom, proste scrollovať Instagram a tak ďalej. To vašim deťom brutálne škodí. Zamyslite sa nad tým. Ja moju dceru vediem k tomu, že život je tam vonku. Že život nie je v tých prístrojoch, v tom mobile, v tom tablete, ani v tej telke. To sú len také, to sú len nejaké veľmi škodlivé veci, škodlivé stroje, ktoré nám odvádzajú našu pozornosť a ktoré nám zožierajú doslova, že život, že ten prístroj ti zožere polku života. Pretože keď niekto iný čumí do tých prístrojov niekoľko hodín, tak za ten čas iný človek, ktorý je vedomý a múdry, tak je radšej niekde v prírode, proste športuje, alebo ide s kamarátmi sa porozprávať, zahra si karty, číta knihy, alebo proste niečo tvorí, niečo vyrába, niečo kreuje. Fakt, že žije ten život. Ide a sleduje, čo je tam vonku. A teší sa z východu slnka. Ide do lesa, proste aby si prešiel po čerstvom vzduchu a nie preto, aby tam strieľal zvieratá. Ale nebudeme zachádzať do takýchto extrémov.
čo ti dá takéto niečo? Čo robím ja? Ja som bola v minulosti veľmi toxický človek, veď ja som naozaj presedela na gauči pred telkou na tej riti celé hodiny. A mala som závislosť na seriáloch, na všetkých sračkových show. Ja ani nemôžem tomu uveriť, že to som bola ja. Ale to už je veľmi dávno, ale presne som tak žila. Takto som žila. A dodnes tak žijú všetci členovia mojej rodiny, v podstate, a nie len to, ale aj kopu ľudí okolo mňa, ktorí nebodaj, že, ja neviem, idú niekam na chatu na 2 dní a nie je tam náhodou telka, tak sa idú z toho zrútiť. Že Ježišmaria, tak teraz neuvidím 495. diel môjho seriálu a už sú nervózni. Už majú nervy, už ich cuká, už tam proste ich to tam nebaví, tam na tej chate, lebo už nemajú to svoje, tú svoju hnusnú, odpornú, komfortnú zónu, ktorá im aj tak iba zadrbáva mozog, ale tí ľudia si to neuvedomujú. Ja som si to celé roky neuvedomovala. Až keď prišiel COVID, čo bolo super, ten mi zmenil život k lepšiemu o 180 stupňov. Ja som v podstate začala žiť taký normálny, krásny život až po covide. Nič by som predtým nemala krásny život, mala som aj veľké úspechy, všetko, darilo sa mi, ale bola som toxický človek, naozaj fajčila som krabičku cigaret denne, ktorí vejpy ešte nejako neboli, ale fajčila som Marborky, asi som si je zahrešila občas, bola som závislá na tom, čo kto povie v tých správach, že to je presne, to je pravda, to sa presne stane, čo tam povedali. Ale mne COVID otvoril oči a viete ako? Tým, že sme mali zakázané pracovať, my herci a speváci, tam tá kultúra bola rok zatvorená a vtedy ja som si akože samozrejme hneď našla nejakú činnosť zárobkovú, čistila som autá, čo som robila, niekomu som robila torty a obložené misy, ale mala som veľmi veľa voľného času, prvýkrát v živote, kedy mi sa otvorili oči a uši a všetky moje vnímanie všetkého. A ja som vlastne začala športovať, chodiť do prírody a začala som čítať. Po 100 rokoch ja som začala čítať knihy a sledovať proste nejakých motivátorov. Absolvovala som kurzy aj už u mužov, u žien. Každý z nich to robí inak, každý z nich proste má nejaký iný svoj štýl, ale mnoho ľudí ma oslovilo. Mala som zrazu čas to vnímať a počúvať, čo oni hovoria. Nie to, čo v telke hovoria, ale proste tých múdrych ľudí. A mne to tak zmenilo život. Mne to tak zmenilo proste život, že som šťastná, ja som odtedy šťastný človek. Nech sa deje čokoľvek. Proste ja už viem, ako si ten život tvoriť. Už som pochopila, že si ho tvoríme my. Že ten život je v nás. To, čo je vo mne. To, čo tu cítim, to, po čom túžim, to je to správne. To je tá intuícia, za ktorou mám ísť. Nie to, čo povedia v telke. Že teraz všetko zdražie a budeme chudobní a nebude na chleba. To nepočúvam. Ja si tvorím svoju realitu. Ja si poviem. Idem za týmto snom, teraz sa splním, tu zarobím toľko, tu toľko, privolávam si proste aj tie peniažky a tú hojnosť, lebo na tom pracujem každý deň. Nelením, nesedím pred telkou, netrčím celé hodiny kúkaním do mobilu a do Instagramu a do hlúpeho televízora. Proste ja tieto hodiny, celé tie hodiny času venujem práve tomu, že zdokonalujem seba ako bytosť. Že idem si zabehať každý deň. Ten beh ti dá obrovské sebavedomie. Pri tom behu si čistíš myšlienky. Ten beh je výborný na tvoje zdravie, vitalitu, energiu, ale ti dodáva sebavedomie. A vieš, ako je to možné, lebo ty si vlastne dokazuješ samému sebe, že aha, čo ja dokážem? Čože som kedysi nezabehla kilometr, teraz zabežím 10 a kľudne zabežím aj 20, keď by bolo treba. Lebo už je to taká rutina, ale v podstate prekonávať vlastné limity, o tom to je. Že aj to čítanie kníh, to je tiež prekonanie samého seba. To sa ti nechce? Jasné, že sa ti nechce čítať, keď si nikdy nečítal.
A v detstve nás nútili čítať nejaké sráčky, nejaké povinné čítanie. Ale keď začneš čítať, keď si prvú dobrú knihu prečítaš, a ja už nečítavam ani romány, ale skôr motivačnú literatúru, mám jej veľa, stále si kúpujem nejaké nové knihy. A keď raz začneš čítať, tak s tým neprestaneš, lebo zistíš, že wow, ja mám zrazu oveľa väčšiu slovnú zásobu. Wow, ja som zrazu oveľa múdrejší, že viem inak reagovať proste na iných ľudí. Úplne ti to mení osobnosť. Samozrejme k lepšiemu. Ale keď začneš takto na sebe pracovať a niekam sa posúvať, bude sa ti stále lepšie dariť a budeš sám seba mať stále radšej zo dňa na deň a budeš mať aj lepší plat, lepšie úspechy, budeš stále usmiaty a spokojný a už nemáš také prudké reakcie, už nemáš tie nervy, čo majú tí ostatní okolo teba. Keď začneš byť takýto človek, tak začneš mať aj viac neprajníkov, proste hejterov, ktorí proste ťa nemusia. Ja mám tiež takých, čo ma nemusia. Ale na takých ľudí sa naozaj vysrať ako fakt. Pretože oni ešte žijú v tom svete, v ktorom ja som žila predtým. A myslia si, že iný neexistuje. Ja som si to tiež myslela, ale odkedy už som zistila, že tá realita môže byť nádherná. Ale iba vtedy, keď pochopíš, že si utvoríš ty túto v sebe a to, čo žiješ a cítiš vo vnútri, to, aké máš myšlienky celý deň, to, čomu sa venuješ, to, čo čítaš, to, ako zmýšľaš, ako konáš, ako sám seba meníš, to ti potom sa odráža v tej realite. Mimochodom, naučila ma to Sára Rotová, naučila ma to Miriam Štolfová, naučil ma to Mišo Drienik, naučil ma to Joe Dispenza a mnohí ďalší. Takže môžete čerpať, dneska je toho toľko tých kníh a tých skvelých motivátorov. Občas si treba kúpiť aj nejaký kurz a stretnúť sa s tými ľuďmi osobne. Ja to tak robím. Tedy to má ešte o mnoho väčšiu silu. Ale samozrejme, že zase poviete, že to je drahé, nemá na to peniaze. To sú tie najlepšie investované peniaze. Tomu ver. A kto aj na to nemá peniaze, tak všetci títo motivátori majú stovky a tisíce videí na YouTube, hoci kde na Instagrame. Úplne zdarma. Takže to sú zase iba výhovorky. Keďže sa mi tu už zotmelo, idem si dobehnúť. Som veľmi ďaleko od môjho bytu, lebo som niekde hore na kopcoch. Bývam dolu v meste. A dobre sa mi s vami pokecalo. Ukážem vám ešte tam krásny západ slnka. Rada vás bude motivovať. Koho nemotivujem a koho iritujem, to je tiež v poriadku. Ale ja som tiež prezradím. Napríklad ja som nemala rada ani Drienika, lebo ani ten jeho hlas mi nebol príjemný. Čo ja viem, 5 rokov dozadu. Ale potom som začala počúvať a potom som už aj ten jeho hlas začala mať rada. To je zase iba o tom, že prekonať to a že skúsiť. Ale však je múdry. To frasa dobre hovorí chalan. A už som sa s ním stretla aj osobne. No, dennodenne ho sledujem. A to je presne to, že dennodenne si musíte aj pomeditovať, aj zašportovať. Dobre, nemusíte, ale je dobre, keď to robíte, lebo vás to posúva. A je to lepšie robiť každý deň, ako iba raz za týždeň alebo raz do mesiaca, pretože potom máte aj vy tie svoje výsledky o mnoho lepšie, rýchlejšie. Ja vás chcem iba presvedčiť o tom, že život si viete tvoriť v sebe. A tá realita vám to bude len odrážať to, čo vy si o tom živote a sami o sebe myslíte a čo si myslíte o tých druhých. Keď si myslím o nejakom Ďurovi, Ferovi, Janovi, že je to debil, tak sa ti bude prejavovať v tvojej realite ako debil. Keď mu dáš šancu a povieš si, dobre, tak on má tiež nejaké programy v hlave ten človek, ktoré dostal z minulosti, z predošlých vzťahov a tak ďalej, od rodičov, prarodičov. Nemôže za to, ako sa prejavuje. Dajte tým ľuďom šancu. A nie každého hneď,
a priori odsúdiť. Každý môže tie zmeny na sebe spraviť a zmeniť seba a potom zmení sa aj to vonku. A odkedy ja tiež takto zmýšľam, tak sa mi stáva často, že počúvam okolo seba, že niekto niekoho predo mnou ohovára, ja to už nerobím, tak ja potom sa to človeka treba zastanem, že nechaj ho, že nemôže za to, že taký je, že takto reaguje. Proste to má tie programy v hlave. A žiaľ, niekto s tým pracuje a posúva sa a niekto nie. Niekto zakrne na mieste navždy a tam aj skončí. Alebo niekomu to trvá mesiac, rok. Je to pier, úplne pri mne. A niekomu to trvá 10 rokov, 20. Držím ma palce, každopádne už idem bežať veľa hodín a teším sa. A ďakujem vám. Ďakujem vám, že ma niektorí sledujete, pozeráte a dala som aj novú pesničku, ktorú tu mám na svojom kanáli. Je smutná, pekná, ale to v podstate taká pieseň pre jedného chalana, ktorého mám rada a som ju darovala k narodeninám. Takže je to vlastne jeho príbeh spievaný mnou cezo mňa. Čaute, musím ísť.